Ideme najskôr prívod. Potom pôjdeme na istič. Dám ich tak trošku oddialené, aby sme videli aj vlastne to, čo tam bude prebiehať, tak ak bude prebiehať. Takže budeme ďalej a potom ideme, tu by sme mohli zapojiť zásuvku. Mám to takto na dieru. Čiže tu pôjde zásuvka. Takto. Je to jednofázový prívod, takže bude stačiť jedna fáza. A ideme teda to. Čiže to máme fázu, potom by sme išli na zásuvku, ale tú zásuvku budeme ako poslednú. Čiže teraz ideme neutrálny vodič. Neutrálny vodič do ističa nejde, ale pôjdeme priamo do prúdového chrániča. Tento vrch sa dá jednoduchým spôsobom montovať. A to, aby sme sa dostali k skrutkám, potrebujeme dať tento vrchný kryt dole. Dobre. Jednoduchým spôsobom. A máme tu kolík, by mal byť na tejto časti. Neutrálny a ochranný vodič sem. Takže potom to dáme vlastne sem. Čiže potrebujem si urobiť vodiče. Takže ideme fázovým vodičom sem. Takto. Ďalšia vec, tu sa odporúča aj nejaká rezerva, aby bola možná manipulácia, tak odhadujem, asi toľko to nebude stačiť. Zase príliš veľká rezerva tam nie je dobrá a vzhľadom na to, že by sa to muselo dávať do tej krabice. Takže bude ďalší neutrálny vodič. Neutrálny vodič. Spodok. Zapájame len jednu zásuvku napriamo. Keby sme zapájali ďalšie zásuvky,
tak priamo z tejto zásuvky môžeme ísť do ďalších zásuviek. Využijeme kontakty. Zásuvka v bode. Vyzerávať jeden, druhý. A ešte nám chýba ochranný vodič. Ten ochranný vodič nejde ani cez istič, ani cez prúdový chránič. Pôjdeme priamo sem k zásuvke. Sem. Z hľadiska bezpečnosti je tam menšia. Prístup. Takto. Dobre, ideme smerom dole. Takto. Potom ideme zásuvke. Sem. Tým, že žlto-zelený z hľadiska toho zapojenia je v strede, tak ho budem formovať aj tak, že pôjde do stredu. Čiže sem. Takto a nejakú rezervu. Čiže upcháme. Takto. A teraz ešte odmontovať. Dobre, čiže teraz budeme zapájať. Mal by som to zapojiť v takomto poradí, že to len otočím. A teraz jeden, druhý, tretí. V podstate keď sa pozriem, jeden, druhý, tretí mali by byť. Toto sú vlastne tie kontakty, ktoré budem skrutkovať. Robím to asi takto. No, to sa mi bude blbo otáčať, takže budem to musieť takto otočiť. Dotiahnuť. Druhý. Tretí. Teraz odporúčam zatlačiť sem. A tú rezervu, ktorá je, vlastne si vypomôžeme tak, že to zatlačím úplne celé dozadu. Tým, že je tam priestor, tak nie je problém. Ešte ďalšia vec je v rámci toho dotiahnutia. Doťahuje sa to, v tomto prípade by sme mohli dotiahnuť aj sem, že tuto dáme svorky, teda skrutky. Ale ja teraz využijem vlastne tie pacičky, ktoré sú tam z bokov a malo by sa to dotiahnuť aj takto. Uvidíme, či to bude držať. Skôr by som odporúčal tie skrutky z bokov. Tie sú istejšie ako toto. Vypadá, že to bude držať aj toto. Tak. Fajn. Potom len vrch. Potom už len vrch. Zatlaknúť.